Spoločnosť SOS Electronic začala pôsobiť ešte v bývalom Československu v roku 1991 v Brne. Naša spoločnosť sa zapodieva distribúciou elektronických súčiastok, modulov, vývojových prostriedkov, ako aj spájkovacej a meracej techniky. Informačný systém K2, povedal by som už slangovo našu K2, používame od roku 2002. Informačný systém K2 používame prakticky vo všetkých krajinách. Je to veľmi zaujímavé, lebo je zrejmé, že koľko krajín, toľko kultúr, toľko jazykov, toľko ekonomických systémov, daňových systémov a podobne. Teraz pyšne môžeme povedať to, že bez problémov fungujeme tak, že v Košiciach máme centrálny sklad. Všetci kolegovia zo všetkých krajín sú schopní pracovať centrále v Košiciach, centrálnom skladom hospodárstve, ale faktúry, dodacie listy odchádzajú ku našim zákazníkom do celého sveta a do všetkých našich krajín v lokálnych jazykoch. Či už je to čeština, slovenčina, poľština, rumunština, maďarčina alebo nemčina. Dochádzajú faktúry ku zákazníkom v lokálnych menách a zákazníci majú teda pocit, že sú obsluhovaní v tých lokálnych krajinách. Náš biznis model je postavený na dvoch silných nohách. A tá prvá silná noha, ktorá bude určite stále silnou a strategickou nohou, sú naši obchodní zástupcovia, ktorí navštevujú našich zákazníkov a sú už pri návrhu toho konkrétneho elektronického výrobku až po výrobu a zásobovanie výrobným materiálom, teda súčiastkami. Nad všetkým hore stojí ako taká veľká strecha CRM modul a predstavuje platformu, kde sa stretáva marketing s predajom. Máme v K2 napríklad tlačidlo príprava na stretnutie so zákazníkom, kde sa vygeneruje obchodníkovi zostava, kde v podstate vidí, čo za posledné obdobie nakupoval, na čo sme mu vypracovali cenovú ponuku, čo všetko čítal v našom newslettere, čo vyhľadával, čo dotazoval na webe. A tým pádom už nemusí otravovať zákazníka otázkami, aké sú vaše potreby a čo potrebujete do výroby, ale v podstate my už toho zákazníka na základe tejto zostavy poznáme a obchodník sa zameria na to, čo ten zákazník naozaj potrebuje, a teda neplýtva jeho čas zbytočnými informáciami, ktoré ten zákazník nepotrebuje. Takže riadený sklad pre nás znamená vedieť v každej chvíli, kde sa daný tovar nachádza. Pri príjme K2 navrhuje, kam daný tovar umiestniť, pri výdaji, odkiaľ ho zobrať. Presná evidencia príjmu a výdaja tovaru je pre nás nesmierne dôležitá. Taktiež poloha, kde je daný tovar umiestnený. K2 nám riadi proces príjmu, proces výdaja tovaru a optimalizuje pohyb pracovníka po sklade, čím sa zvyšuje jeho efektivita. Náš sortiment sa často líši v detailoch, je to len jeden parameter a to nám spôsobalo pomerne veľkú chybovosť. Zavedenie čiarových kódov nám umožnilo jednoznačnú identifikáciu tovaru a výrazne znižilo chybovosť v sklade. Sledovanie cieľov a plnenie je pre nás nesmierne dôležité. K2 nám poskytuje nástroje pre monitorovanie plnenia cieľov, ako sú napríklad OLAP, analytické služby alebo jednotlivé zostavy, ktoré dokážu sledovať plnenie cieľov na veľmi detailnej úrovni. Veľmi dôležitým nástrojom v dnešnej dobe na podporu predaja, ale aj samotné generovanie konkrétnych objednávok, konkrétneho predaja je e-shop a e-commerce v globále. Nám K2 pomáha veľmi konkrétne s e-shopom a s predajom cez e-shop tým, že sústreďujeme všetky informácie na jednom mieste. Kedysi tá synchronizácia prebiehala v dávkach, niektoré údaje o tovaroch sa synchronizovali alebo prenášali na web len raz za deň, napríklad v noci, najčastejšie, keď bola tá prevádzka malá. Teraz je to všetko v reálnom čase, to znamená, ak povieme, že je 5 kusov alebo 100 kusov na sklade, tak je to reálny údaj z tohto momentu, z tejto chvíle. Ak zmeníme názov tovaru alebo upravíme nejaký tovar, je to hneď na webe. Takže tie údaje sú naozaj v reálnom čase, pretože dnes je rýchlosť to, čo v biznise rozhoduje.